Takéto sneženie tu dlho nebolo. Sneh máme skoro na celom Slovensku, takže niečo o druhej vlne. Ako som aj včera vravel, o dosť sa to posunulo na západ. Ako vieme, oveľa viac staníc na strednom Slovensku a juhovýchode Podunajskej nížiny zaznamenalo na 10 mm zrážok až do 16 mm, čo je okolo 15 cm snehu, keďže sa to už časom potláčalo. Vidíme aj celkom veľký zrážkový tieň v okolí Rožňavy. Dosť bolo zrážok aj na východe, kde sme namerali najviac zrážok, a to v Zemplínskych Hámroch, kde sa nameralo 17,7 mm, čo môže znamenať okolo 18 až 20 cm snehu. Čo sa týka ešte tejto lokality, intenzita tu dosiahla až 3,8 mm za hodinu, čo je asi najviac na Slovensku. Zrejme bola zasiahnutá aj najintenzívnejším pásmom. Na východe je možné spozorovať aj veľký rozdiel na krátkych vzdialenostiach. Je to možné preto, že tie zrážky už neboli až tak zorganizované ako napríklad na strednom Slovensku a môže tam hrať úlohu aj vietor. Koľko nám teda napadlo? Veľmi rôzne množstvá. Mátra 23 cm, Lučenec 17 cm, na východe od 9 cm až do 25 cm. Sneh nám chýba len na západe, v širšom okolí Bratislavy. Čo sa týka susedov, ktorí boli oveľa viac zasiahnutí, tak máme mapku spred druhej vlny. Vidíme hodnoty od 5 cm do 10 cm, lokálne viac, a po druhej vlne od 15 do 20 až 25 cm. Máme aj miesto, kde dosiahli skoro pol metra, chýba len 5 cm. Na tejto mapke sa pekne vykreslilo pásmo, kde to bolo najintenzívnejšie. Nezabudnite si pozrieť video o tretej vlne. Ak sa vám páči moja tvorba, podporte ma lajkom, pekným komentárom a sledovaním.